rodičov, pre ktorých sme tu, čo majú dobré srdiečko. Zbalím si čarovný kufrík a čokám má to rád. Už bola dúhová cesta, ide sa kamarát. Ja som Ruby, Ruby z Duhy, Ruby, Ruby z Duhy, Ruby z Duhy ide k vám. Keď čokové srdce začne žiariť, na malú cestu vydať sa mám. S mojím dážnikom bude sa mi dariť, pomôž a nebudeš sám. Ja som Ruby, Ruby z Duhy, Ruby, Ruby z Duhy, Ruby z Duhy ide k vám. Ruby z Duhy. Oslava na koláči. Ahoj, mami! Ahoj, oci! To vyzerá zábavne. Vytvoril som to sám. Skús to. Som veľmi malá na túto hru. Možno to bude treba trochu doladiť. Idem do svojej izby. Možno, že tam dostanem nápad. Rýchlo, Čoko. Niekto v dúhovom mestečku potrebuje našu pomoc. Pripútaj sa, Čoko. Dúhové mestečko, už ideme! Tu si Ruby z Dúhy. Dnes je narodeninová oslava v parku pre deti harmóniovcov. Vyzerá to tu krásne, Ling. Ďakujem, ale aj. Je toho toľko, čo treba urobiť a počul som, že hostia už začali prichádzať. Neboj sa, Ling. Pomôžeme, s čím bude treba. Toto bude také pekné, toto dám sem a toto sem a toto... Dobre? Počkaj, toto sem. Hej, pozri sa! Harmónie prichádzajú. Najlepšie narodeninová harmónia! Mám ťa! Všetko je tu pre teba príliš veľké. Však malá harmónia. Thunderbell, kedy bude hotová narodeninová torta? Ach, torta! Vedel som, že si to mám nalepiť na chrbát. Ach, jaj. Aby som pomohla malej harmónii prežiť úžasné narodeniny, budem musieť upiecť niečo naozaj špeciálne. Našťastie mám v dúhovom kufríku pár užitočných vecí.
aby bol krásny deň. Ako vám pomôcť, čo s tým urobiť? Zachrániť všetko chcem. Pomôžem, takže budem cukrárka. Upečiem tortu a ozdobím ju. Mám moju knihu receptov, kde nájdem, aké prísady použiť na upečenie torty. Misku na miešanie a metličku na zmiešanie surovín. Tortovú formu a nádobu na zdobenie, ktorú naplním polevou a ozdobím ňou tortu. Robí pekné vzory. Vytvorme niečo skvelé! Čo by mohol byť ten správny recept? Čokoládový koláč, ovocný koláč, pusinka... Ahoj, malá Harmónia. Čo sa deje? Stále si neužívaš oslavu? Pozri, Čoko, ona sa zabáva. Nádobu na zdobenie má ako skákací hrad, ale oveľa menší. Pozri, oslávenkyňa, stratili sme oslávenkyňu. Nemôžeš prísť za svoju party. Vrátim ťa späť super rýchlo. Ale Lalabel. Netreba mi ďakovať. Ahoj. Malá Harmónia sa bavila poskakovaním na nádobke. Hej! Viem, ako môžeme pripraviť tortu a zabezpečiť, aby sa malá Harmónia zabávala. Na tortu dáme želé správnej veľkosti, kde sa malá Harmónia môže hrať. Náš koláč musí byť lahodný a pevný, aby vydržal skoky. A malú Harmóniu. Pripravený, Čoko? Vyzerá dobre. Je tam dosť priestoru na hranie pre malú Harmóniu. Takže, ako by malo vyzerať malé ihrisko na koláči? Určite by sa jej páčila hojdačka. Toto nie je ľahké. Ako takto stihneme dokončiť celý koláč? Sme tu len my dvaja, Čoko. Ahoj, Robizduhy! Možno potrebujete pomoc. Každá ruka navyše pomôže. Torta býva sladká, chutnú polevu musí mať. Poleva to nebude ľahká, tak poďme sa do toho dať. Na kuchárky sa ideme hrať, je to nádherný deň. S touto tortou, ktorú teraz zdobím, nádherný deň. Ihrisko vyrobím na torte len pre vás. Tada! Tvoja narodeninová torta s vlastným ihriskom. Tá pravá veľkosť pre teba. No, áno, áno. Možno ste malí, ale stále sa môžete baviť. Ale nie, je skákací hrad. Prepáčte mi to, to sa nerobí ovečky. Poďte za mnou a namiesto toho siecke toto. Malá Harmónia sa rada odráža, takže...
Čo ju urobí šťastnou? Aha, rýchlo, koláčový tím, rozbaľme tieto cukríky. Mám jeden nápad. Páči sa, oslávenkyňa, uži si svoju novú trampolínu. Myslím, že vás malá harmonia volá, aby ste sa pridali. Malá harmonia hovorí, že sú to najlepšie narodeniny na svete. Ďakujeme, Ruby, za nezvyšnú pomoc. Zjavíš sa vždy vtedy, keď treba nám pomôcť. Vždy, keď máme problém, podáš nám ruku. Si priateľkou v núdzi, vždy stojíš po boku. Ďakujeme, Ruby, zdvoji. Predložil som pre teba šnúrku, Ruby. Skúsiš to? Aha. Perfektné, je to tak akurát. Obludná Ruby. Čo sa stalo, oci? Videl som pavúka. Je niekde tu. Tam. Idem sa pozrieť, či mám niečo v izbe, čím by sme ho chytili. Rýchlo, Čoko! Niekto v dúhovom mestečku potrebuje našu pomoc. Pripútaj sa, Čoko. Dúhové mestečko, už ideme! Ahoj, starosta Lingling, ahojte. Ďakujeme, že si tu, Ruby z Dúhy. Čo sa deje, starosta? Ide o Thunderbella. Celý deň bol vo svojej nore. Vôbec nechce výjsť von. Ani keď poviem pekne, prosím. To neznie ako náš Thunderbell. Nebojte sa, zistím, čo sa deje. Kto je to? Tu je Ruby z Dúhy. Ruby z Dúhy, som veľmi rád, že si to ty. Bál som sa, že to je Mrkvová kráľovná. Mrkvová kráľovna? Kto to je? No, včera sa mi sníval hrozný sen. V sne som doručoval poštu v lese a našiel som stôl a stoličku a na tanieri mrkvu. Juhu, mňam. Bola vynikajúca. Zrazu prišla hrozná príšera. Povedala, kto zjedol moju mrkvu? A ja som utiekol. To je v poriadku, Thunderbell. Bol to iba sen. Mrkvová kráľovná mala telo mrkvy a mala dvoch strážcov, ktorí držali obrovskú mrkvu. Bola hrozne strašidelná. No poď s nami von. Zistíš, že mrkvová kráľovna neexistuje. Nie. Nejdem tam. Som príliš vystrašený. Bojím sa. Ruby z Dúhy, našla si Thunderbella? Je v poriadku? Je v poriadku. Mal len zlý sen. Skutočne ho to vydesilo, preto nechce výjsť z nory.
Viem, ako sa cíti. Verte či nie, kedysi som sa motýľov naozaj bála. Ale potom, keď som uvidela ozajstného motýľa, uvedomila som si, že vôbec nie je strašidelný. Aha, možno keby Thunderbell videl mrkvovú kráľovnu, tiež by sa nebál. Čo keby sme si zahrali hru o mrkvovej kráľovnej, ktorá je naozaj dobrá a nie je strašidelná? A tak by sa strýko Thunderbell už nebál. Aby som pomohla Thunderbellovi prekonať strach z mrkvovej kráľovnej, musím vedieť dobre hrať, mať dobrú pamäť a byť dosť odvážna na to, aby som vystúpila pred ľuďmi. Našťastie mám vo svojom dúhovom kufríku pár užitočných vecí. Ako vám pomôcť, čo s tým urobiť, aby bol krásny deň? Ako vám pomôcť, čo s tým urobiť, zachrániť všetko chcem? Pomôžem tak, že budem herečka. Budem hrať mrkvovú kráľovnu. Môj kostým mi pomáha vyzerať ako mrkvová kráľovna. Tento scenár mi ukazuje, čo mám povedať. A vďaka sade na líčenie budem vyzerať ako mrkvová kráľovna. Super! Poďme sa predviesť! Toto bude skvelé! Môžem hrať strýka Thunderbella a Gina a princezná Kiki môžete byť strážcami mrkvovej kráľovnej. Ako sa môže správať taká mrkvová kráľovna? Musí byť láskavá, aby sa strýko Thunderbell už viac nebal. Nezabudni, kráľovna musí pôsobiť kráľovsky. Ako ja. Ale ako mrkvová kráľovna môžeš byť trochu strašidelnejšia. Pripravená, Ruby z dúhy? Milá, kráľovská a strašidelná. Kto zjedol moju mrkvu? Bolo to dobré? Páči sa mi tvoj vzhľad. Vyzeráš trochu strašidelne. Asi mám pred sebou veľa skúšania. Nemám náladu pozerať sa na divadlo, možno zajtra. Bude sa ti to páčiť. Dôveruj mi. Tak dobre, snáď to nebude strašidelné. Necítim sa tu bezpečne. Čo keď uvidím mrkvovú kráľovnu? Neboj sa, si v bezpečí. Ahoj všetci, som Thunderbell, váš priateľský poštár. Nosím poštu aj do lesa. Pozri, ona vlastne hrá mňa. Čo to je? Mňam. Mrkva. Ale nie. Kto zjedol moju mrkvu? Je to ako môj sen, pomoc. Je to len predstavenie. Sme strážcovia mrkvy. Strážcovia mrkvovej kráľovnej. Mrkvová kráľovna ma dostane. Počkaj. Chcem ti dať viac mrkvy. Čože? Pýtala som sa, kto zjedol mrkvu, pretože každý, kto miluje mrkvu, je môj priateľ.
Ruby z dúhy. Čo? Mrkvová kráľovná je priateľská a zábavná? Dávam im mrkvu. Je to dobrá mrkvová kráľovná. Ona určite je. Takže vidíš, Thunderbell, už sa ma nemusíš báť. Ale čo vy? Necítim sa vystrašený. Ale určite by som si rád dal tú dobrú mrkvu. Ňam, ňam, ňam. Koniec! Ďakujeme, Ruby, za nezvyšnú pomoc. Zjavíš sa vždy vtedy, keď treba nám pomôcť. Vždy, keď máme problém, podáš nám ruku. Si priateľkou v núdzi, vždy stojíš po boku. Ďakujeme, Ruby z dúhy. Tak choď, malý pavúčik, a maj sa. Ruby, vystrašila si ma. Ako veľký pavúk. Na slovenskom znení spolupracovali Natália Kóšová, Peter Granec, Erika Košová, Branislav Mitka, Robert Boldyš, Lenka Matušková a Michal Domonkoš. Pre Joy Group vyrobilo štúdio Finikin.